Ale ak je, ak je rok 1724, tak mnohí, niektorí sa môžu tešiť, niektorí sa môžu báť. Uvedomte si, že o necelých 200 rokov príde veľká oktobrová revolúcia. To si povieme potom. To, Ježiš, ale to je pravda. Keby takto sme to brali, tak to je hrozné, čo nás čaká, šeličo, že? Čo už vieme. Ja len dúfam, že nás nepozerá pani poslankyňa Záborská. Tá sa veľmi, veľmi sa bude tešiť, že sme v roku 1700. Ale čas je strašne relatívna vec, ako ste hovorili, pán kňažko. A ja si myslím, že to presne strašne veľa vysvetľuje aj v tomto, že generácie pred nami úplne inak vnímali čas a inak im aj plynul. Bol taký vtip, že sa vráti muž po troch dňoch, bol niekde stratený v krčme s kamarátmi domov a vôjde do dverí a žena mu ukazuje, že... A on hovorí, no čo tu hodinkami? Otec, keď takto prišiel domov, tak mama mu na kalendár, že... Áno, áno, áno. To je ten rozdiel, že... Áno, vtedy sa žilo veselšie. Ale fakt je aj ten, že čas vnímate inak podľa toho, aké drahé máte hodinky.